Tajný Instagram tip, o ktorom ti nikto nepovedal, čas 112. Začni nový príbeh a nahraj tam svoju fotku. Daj ju nižšie a potom cez nálepky nahraj inú alebo tú istú fotku a otoč ju dole hlavou. Ulož si ju a znova ju nahraj do nového príbehu. Použij na ňu tento efekt roztrhnutého papiera. Ak nevieš, ako ho nájsť, pozri si tip číslo 104. Teraz cez text napíš bodku, vyber prvý font a hore cez A urob priesvitné čierne pozadie. To zväčší cez celý obrázok. Znova pridaj text, vyber tretie písmo a napíš emoji biely kruh. Hore cez Ačka ho rozžiar a animuj. Zväčši kruh a umiestni ho takto. Teraz z galérie postupne pridaj fotky v tvare kruhu a jednu fotku daj do kruhu a dve vedľa kruhu. Na fotke vľavo podrž prst a umiestni vrstvu pod strednú fotku pre takýto skvelý efekt. Ťukni na A a napíš emoji bubliniek. Zväčši ich a umiestni takto cez strednú fotku. Ešte cez nálepky vyhľadaj túto nálepku a pridaj